10. september je Svetovým dňom prevencie samovrážd. V týmto spôsobom na Slovensku zomrelo 548 ľudí, no a na život si čoraz častejšie siahajú aj deti a mladí ľudia. O téme sa budem rozprávať s psychologom Marekom Madrom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Madro, ďakujem, že ste prišli do nášho štúdia. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No, keď som si pozrela čísla z NCZI, tak vyšlo z toho vlastne toto číslo týchto 548 ľudí, ktorí vlastne týmto spôsobom minulý rok na Slovensku zomreli, ale pokusov bolo viac. Bolo to až 660 ľudí. A všimla som si tam veľký rozdiel. Kým pri tých dokonaných samovraždách sú to predovšetkým muži, tak pri tých pokusoch sú to hlavne ženy. Dá sa vlastne o tom z toho ako vychádzať, že prečo si práve muži volia tento spôsob odchodu zo sveta? Samovražda alebo odbornie suicidium alebo suicidalita je veľmi zvláštny fenomén, ktorý je v nás ľuďoch prítomný od ako ľudstvo samo existuje. Niekedy sa dostaneme do situácie, keď nevieme, ako ďalej. Väčšinou je za tým aj duševné ochorenie. Asi 80% všetkých všetkých tých dát, ktoré máme, tak vykazujú, že príčinou je duševné ochorenie alebo že tam zohráva významnú rolu duševné ochorenie. A to, čo hovoríme, tak znie tak veľmi možno, možno tak šokujúco, pretože to vychádza, že, že to sú skoro dva takéto zbytočné odchody zo sveta za deň na Slovensku a pri tých pokusoch hovoríme rádovo o veľa väčších číslach. Čiže to je iba to, čo, si, čo sa podarilo zaznamenať. To je ano, to, je to, to čo, čo mm -hmm. zostáva v, v zázname, v úmrtnom liste, v dokumentoch po úmrtí človeka, ktoré sú v zdravotníckych záznamoch. Mm -hmm. um, to čo, to, čo je ale zvláštne, že v zahraničí, alebo teda také zaujímavé, že v zahraničí sú tie čísla ešte oveľa hrozivejšie, oveľa vážnejšie ako u nás, aj tie susedné krajiny zbraňujú oveľa vážnejšie tie dáta. Je to preto, že majú tie dáta lepšie, to... alebo naozaj môže to Slovensko? To byť, môže to byť z viacerých faktorov, ale napríklad literatúra celosvetová upozorňuje na to, že, že jedna z najdepresívnejších krajín na svete alebo krajín, kde je najväčší počet samovražd, je napríklad hneď vedľa nás. Áno, to je Maďarsko. Maďarsko. Že, že to sú ako keby také zvláštne veci, ktoré súvisia aj s kultúrnym kontextom, so životným štýlom, so životnou úrovňou. Je za tým naozaj že veľmi veľa faktorov, prečo to tak je. Ale to, to, o čom dnes chceme hovoriť, alebo to, to na čo chceme upozorňovať, je, že, že sú medzi nami ľudia, ktorí trpia takým spôsobom, že vlastne nevedia si predstaviť ich následujúci deň. A myšlienka na samovraždu je, je prirodzená normálna. Nie, niekedy to napadne aj zdravému jedincovi. Len rozdiel je v tom, že ten zdravý jedinec dokáže vymyslieť spôsob, ako zahnať tú myšlienku a, a dokáže si tak uvedomiť, že, je, že, že, to, že to, toto sa ma netýka. Ale ľudia, ktorí sa ocitajú v nejakej konkrétnej životnej situácii, tak sa tú myšlienku začnú zaoberať a stane sa stredobodom ich života. A vtedy je to vidieť, vtedy je možné to rozlišiť, tieto, tieto, takýto stav človeka a je možné mu najmä pomôcť. Ako to dokáže lajk like, rozlišiť? Uh, najčastejšie si pri tých uh, blízkych ľuďoch, ktorých poznáte, môžete všimnúť zmeny nálad. Môžete si všimnúť, že, je, že tam nastane, ako keby tá zmena táto najviac de definuje, aj literatúra najviac popisuje, že je to nejaká výrazná zmena v správaní. Napríklad ten človek začne z ničoho nič zrazu ukončovať svoje nejaké dlhodobé napríklad záväzky, ktoré mal. Napríklad splatí zrazu všetky dlhy, alebo prestane javiť záujem o, o spoločnosť, začne sa izolovať. Predtým, predtým bol veľmi komunikatívny, chodil medzi kamarátov, chodil na pivo večer a, a zrazu s tým prestane. Sú to veľmi často také, taká naozaj istná uzavretosť. Veľa, veľa z tých ľudí samovraždy ako také celé sú, sú veľmi mýtizované a je okolo nich veľa mýtov. Aj v, tých, aj v tom našom kultúrnom prostredí sa veľa hovorí o tom, že, že ľudia, ktorí chcú ukončiť život, tak o tom nerozprávajú. Práve naopak. Oni o tom veľmi často hovoria. Naznačujú to svojim ako? blízkym. Niekedy to používajú prímo Už ma život alebo čo? Presne tak. Alebo to, to zapoja do zapo ne, humornej historky. Ale niekto má rád čierny humor zase, čiže ako to... Presne tak, potom. Ale, uh -huh. ale naozaj tá literatúra ukazuje, že, že ako náhle e, začnete sa ako keby zaoberať napríklad takýmto čiernym humorom, alebo, ale, že, že tam je zvýšené riziko. Uh -huh. že, že naozaj treba ako keby vtedy spozornieť a povedať, že počúvaj, že o tom toto to nebudeme, nebudeme si, si robiť o tom vtipy, nebudeme, nebudeme srandovať. Práve naopak, že ak, ak je niečo, čo sa deje, tak som tu, môžeš so mnou o tom hovoriť. Čiže nie je to len o tom že. Ale veď on stále o tom rozpráva, uh -huh. že to už je jeho nejaký taký folklor, že naozaj si to treba všímať? Naozaj si to treba uh -huh. všímať a, a najmä treba ako keby ponúkať takéto, to, to, že sa toho, tej témy nebojíte, že ste pripravení čokoľvek, o čomkoľvek s ním hovoriť a práve ten rozhovor je niečo, čo naozaj dokáže robiť obrovské zázraky. Uh, najmä, najmä taký ten rozhovor, kde sa cítite prijatý, vypočutý, uh, tak to najviac pomáha. No a keď napríklad mám taký pocit, že čo ja viem, je to čudné, mám niekomu zavolať, poradiť sa, mm -hmm. alebo, lebo čo s tým ja dokážem urobiť? Nemôžem toho človeka donútiť, aby išiel k odborníkovi alebo zavolať na ňo niekoho, aby ho násilím prehliadol, mm -hmm. teda či je v poriadku. Čo, čo robiť, keď mám pocit, že asi je to vážnejšie, ale nie je to už v mojich silách, vidím, že rozprávam sa s tým človekom, ale nejako nereflektuje možno na to, čo mu ponúkam. Je, je to veľmi dobré, ak si to uvedomíte, že, že premyšľate nad tým, že aké sú tie možnosti. A ak vám napadne, ak pripustíte si tú myšlenku, že, že kde by som sa mohol poradiť, tak určite je to ten dobrý signál to naozaj urobiť. Že nenechajte sa tým odradiť. Na Slovensku máme niekoľko liniek dôvery, na ktoré môžete aj vy zavolať a pýtať sa, poradiť sa so psychológmi, so psychiatrami, s so odborníkmi, ktorí tam pracujú na tých linkách pomoci. Spýtať sa, že, že počujete, že mám vo svojom okolí toto a toto pozorujem, mám strach, mám obavy, mám ich mať prečo, akým spôsobom môžem pomôcť. Že to je veľmi dobré, je to bezplatné, je to anonimné, čiže nič nedáte za to, za to, že to skúsite. A potom tá druhá cesta je, je naozaj sa prihovoriť tomu človeku a ponúkať mu tú pomoc. Že Počuj, že ak, ak chceš, tak môžeme ísť spoločne osloviť toho odborníka, môžeme, môžeme spolu zavolať napríklad na tú linku dôvory, môžeme spolu ísť za tým uh, lekárom, odborníkom na takéto, na takéto situácie. Veľmi často je, je uh, spojená so samovražednou myšlienkou, s tým správaním je spojená depresia. Čiže to ako keby dlhodobo dokážete, sme, dokážete pozorovať, že tomu človeku je veľmi ťažko a že ten jeho stav sa horší. Lenže depresia je liečiteľná, na Slovensku máme veľmi kvalitné psych psychofarmáka, ktorými dokážeme pomôcť tým ľuďom, aby si to vlastne ani... Že oni môžu naozaj žiť veľmi kvalitný život dnes, tí ľudia. A čo keď to odmietajú, že oni pomoc nepotrebujú? Ja to, si pôjdem je... napríklad zabehať a hneď mi je lepšie. Niekto môže argumentovať, alebo idem do krčmy na pivo a bude mi lepšie. Čo ako alkohol ešte tieto sklony samozrejme zhoršuje. Čo ak to ten človek popiera, že ten problém má Niekedy to z tých našich skúseností to ani nepopiera, ale, ale nechce to riešiť. Jednoducho sa rozhodne, že on buď za to nestojí, aby to riešil, že on nestojí za to, aby mu niekto pomohol, boja sa, sa zaťažovať tým svoje okolie. My na linkách pomoci veľmi často máme takéto rozhovory, kde práve toto hovoria tí ľudia, ktorí sa dostanú na hranu života a smrti. Uh, viete, sa samovražda, my často hovoríme, že tie že ľudia, ktorí uvažujú o samovražde, ktorí sa dostanú na tú hranu, že sú vlastne obeťami toho fenoménu, že, že ten fenomén ich tak pohutí, že oni stratia akúkoľvek nádej a zmysel v čomkoľvek, čo ako majú okolo sú seba. Majú niekedy aj, aj to, ale uh -huh. niekedy majú pocit, že, že tá samovražda je ako keby že zhltla, že tá myšlienka je tak silná, že, že nedokážu sa už niekde inde pozrieť. A to je práve ako keby to, to rizikové, že oni majú pocit, že každá jedna ťažko v ich živote sa dá vyriešiť len takto. Práve naopak, je to, je to klamstvo, nefunguje to tak. Samovražda nikdy nie je dobrým riešením. Vždy existuje niekoľko možností, na ktoré sa ešte dá pozrieť. A my odborníci sme naozaj pripravení, špecializovaní na to, že, že vieme, akým spôsobom sa s tými ľuďmi môžeme pozrieť na tie možnosti, ktoré tam dokážeme objaviť. No, možno, ako vravíte, že sa to vždycky dá zvrátiť, tak zase možno by som sa vrátila k tým číslam, že väčšinou tie pokusy sú od, u tých žien, kým u mužov je to dokonané. Znamená to, že ženám je ľahšie pomôcť, že sa možno ľahšie nechajú presvedčiť, aby to neurobili, alebo to s tým vôbec nemá nič spoločné. Je to je o tom, ale najmä tie štatistiky, ktoré spomínate, tak hovoria o tých neúspešných pokusoch, kde, kde prišli zdravotníci a pomohli tým Čiže ľuďom. tam ten pokus bol a zrejme ale, tá pomoc ale... tam nepredchádzala tomu, áno. Že tam, že tam... Pri, pri tých dokonaných samovraždách e, Väčšinou teda nebola predtým poskytovaná pomoc alebo bola poskytovaná dlhodobo, ale teda e, vrcholom e, toho ochorenia e, bola ta bola samovražda. A to pri depresii, ktorá, ktorá je liečená e, nie je dostatočne alebo nie je správnym spôsobom diagnostikovaná, alebo tam nie je aplikovaná aj psychoterapia a podobne, tak, tak je. Ja, bohužiaľ sa to naozaj stáva. Uh, tie čísla, ktoré spomínate, uh, tak hovoria o tom, že, že ľudia, uh, muži, no to je aj tá odpoved na tú vašu prvú otázku, volia tvrdšie spôsoby, akým ukončia svoj život, kdežto ženy napríklad uh, volia tie mehšie spôsoby, uh, nechcú napríklad uh, zničiť svoje telo a, a, a podobne, uh, čo tí muži veľmi často podľa tých uh, výskumov, tak im to je jedno. Mm -hmm. uh, Veď o samovražde sa dá rozprávať rôznym spôsobom. Dá sa, dá sa ľudí šokovať, dá sa naozaj rozprávať o tom, že aké je to veľmi ťažké, ale, ale to, o čom je aj ten svetový deň prevencie samovražd, aj to, o čo sa myslí. snažíme, je o to, aby k tomu nedochádzalo v podstate. Je, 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 je dať ľuďom najavo, že, že naozaj im dokážeme pomôcť. My sme pred 4 rokmi spustili spolu s so železnicami Slovenskej republiky takú, takú, jednu kampaň. Sme zistili, že na Slovensku ľudia prichádzajú aj na kolejnice ukončiť svoj život. A že prichádzajú spôsobom, veľmi, veľmi, na, na, veľmi podobné miesta alebo na tie isté miesta opakovane. A my sme tam na tie miesta uh, umiestňovali také tabule, aj teraz to robíme vlastne neustále. Umiestňujeme tam také tabule s informáciami o tom, že počuj, že keď už si tu, v tejto chvíli už nemáš čo stratiť, Nezostávaj v tom sám a skús nám zavolať. A, a to, čo... Že ono to znie tak veľmi naivne, ale nám sa ob, na nás sa obracajú stovky ľudí vďaka, vďaka tým tabuliám, ktorí, ktorí vedia, že majú pocit, že tá linka je naozaj anonimná a že už som v tej situácii takej, že už nedokážem nič iné vyskúšať. A čo keby náhodou to mohlo zafungovať? A ono to naozaj pomôže a zachráni to život. Obyčajná tabuľa. A vy máte odhad, že... Koľkým ľuďom to reálne pomôže práve to, že môžu četovať, môžu zavolať, môžu sa poradiť, že aká je tá odvratiteľnosť toho všetkého? Mm -hmm. Dá sa to nejako z, vyčísliť? Z tých, z tých našich štatistík len za posledný pol rok môžem povedať, že sme mali 1817 ľudí ktorí e, s nami rozprávali e, ako keby v tej akutnej situácii, že, že tu a teraz si chcem ubližiť. A tí naši psychológovia 1817 ľuďom pomohli uh -huh. e, sa z tej úzkosti, z tej akutnej situácie dostať vďaka tomu, že, že im dali najavo, že sú tam, že, že, že e, naozaj ich vôbec nesúdia a dokázali spolu s nimi nájsť cestu, ako zvládnuť e, tú konkrétnu situáciu, v ktorej sa ocitajú. Ako, ako ustať tú bolesť, ako ustať tú beznádej. A ja chcem iba povedať, že, že, že naozaj to, po čom ľudia dnes bezprostredne túžia, je nebyť sami v situácii, kedy... kedy majú pocit, že sa, že sa, ocitli niekde v nejakej tmavej čiernej miestnosti, kde inak odborná literatúra, ten stav, taký ten pocit popisuje tak, že, že ako keď si predstavíte to najhnusnejšie, čo sa len dá v živote, že, že ste v tmavej pivnici, kde je slízke prostredie, je tam vlhko, je tam zima, tak asi nejak takto popisujú tí ľudia ten, ten, stav, kedy nevedia ako ďalej a majú pocit, že z tejto tmavej slízkej miestnosti nedokážu vyzvon. A, a ten a, telefonát môže byť nejaká ruka, čo otvára a, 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 dvere do tej miestnosti? Je to povedzme, často, alebo... často ten telefonát na tú linku dôvery, alebo, alebo je to rozhovor s tým odborníkom, s tým psychiatrom, alebo s tým psychoterapeutom, psychológom, za ktorým prídu. Alebo niekedy naozaj stačí to, že, že tú tému povedia doma. Že, že, že povedia o tom, že viete čo, že je, že je, mi, je, mi, to, je mi veľmi ťažko. Neviem sa vôbec pohnúť. A, a keď tá rodina dokáže, dokáže vytvoriť takúto atmosféru, že, že počuj, že nenecháme ťa v tom, že, že poďme spolu hľadať každý deň niečo, čo, čo ťa dokáže pohnúť ďalej, čo, čo, čo ťa dokáže potešiť. Niekedy sú to naozaj že drobnosti, na základe ktorých dokážeme postaviť potom dať tým ľuďom pocit nejakej sily vlastnej, že aspoň niečo sládnem a krok za krokom potom zvládnem viac a viac. Uh, je to ale veľa sú to možno ľudia z takých dysfunkčných rodín. Uh -huh. Aké sú vaše skúsenosti, že do akej miery vlastne práve tá rodina dokáže pomôcť? Že je to normálne prostredie, ktoré človeku dokáže, uh -huh. dokáže pomôcť? Dokáže pomôcť. Rodina, funkčná rodina veľmi dokáže pomôcť, ale dokáže pomôcť aj ktokoľvek, kto je ochotný počúvať, nesúdiť a rovno nemudrovať do, k tomu príbehu toho druhého. Že keď vám niekto povie, že naozaj je mi veľmi ťažko, je mi zle a neviem, ako mám ďalej postupovať, tak tí ľudia nechcú, aby ste rovno im povedali, že čo majú robiť a akým spôsobom majú sa zariadiť. Alebo ešte sa tam často nachádza aj také spochybňovanie, že á, prosím ťa, ľudia majú väčšie problémy ako ty. A keď sa spýtam, že, a nechcel že... by si so mnou ísť do kina, pomôže to, alebo nepôjdeme to, spolu to, to, na prechádzku, toto a aj toto pomôže, veľmi, len taká jednoduchá pomôcť. vec? Už len to, že, ale tam ani nejde o to, o to, že kino, film, Aha. aký film si vyberieme, alebo kam pôjdeme na tú prechádzku, ale liečivé je to, že ste tam spolu. Uh -huh. Že To je ako keby to na, úplne najdôležitejšie, čo, čo tí ľudia potrebujú dnes. Čiže možno ani nemudrovať, že mal by si za odbor ale len takto nejako postupne sa k tomu dopracovať alebo iba dávať mu svoj čas. Ale efektívnejšie ako... je povedať, že vieš čo, že pomôžem ti, pôjdem tam s tebou. A chceš uh -huh. napíšeme spolu ten e-mail. Uh -huh. ak, ak mi to dovolíš, tak ja tam zavolám. Ja sa spýtam, čo ako ti môžem pomôcť, lebo ja ti chcem ja Povedzme ti chcem potom pomôcť. kine napríklad, hej, alebo takto, tak keď je nejaká lepšia uh -huh. atmosféra. A niekedy je dobré, keď, keď naozaj zavoláte záchrannú zdravotnú službu, keď je ten človek v akutnej situácii, že za, že mu zavoláte tú záchranku, že, že nezostanete v tom ako keby sami v tej situácii, kedy už naozaj ste, ste na tej hrane, že že tu a teraz sa niečo môže stať. Je veľmi dôležité pripustiť, že vám v tejto situácii naozaj vie niekto aj externý pomôcť. No vy ste nám priniesli takéto označiky. Mm -hmm. Je to taká bodkočerka. Je to kampaň, ktorú ste mali už aj minulý rok. Mm -hmm. V čom sa napríklad toto, táto bodkočerka odlišuje od tých iných kampaní, mm -hmm. ktoré sú tu na prevenciu takýchto skutkov? My vieme, že tá bodkočerka by mala symbolizovať možno koniec a zároveň pokračovanie. Mm -hmm. Tá bodka väčšinou sa dáva na koniec vety. Niečo končí. A tá čiarka sa dáva, keď niečo pokračuje. A tá podkočiarka chce naznačiť, že počuj, že ak aj chce skončiť, tak ti chceme dať najavo, že niečo ešte môže pokračovať. Že tu chceme, chceme s tebou byť. Že tie možnosti nejaké dokážeme spolu nájsť. Že tá podkočiarka je taký celosvetový symbol, ktorým chceme, aj tetovania, ktorým ktorým ktorý ľudia dávajú. Ktorým ľudia chcú upozorniť na to, že má taký dva, také dva odkazy, tá podkočiarka. Že, že som tu pre teba, chcem ti dať najavo, že že ťa nechcem súdiť. Že okolo mňa sú takisto ľudia, ktorí sa trápia a chcem tým mojim ľuďom, ktorí sa trápia okolo dať najevo, že, že som pripravený pomôcť a chcem. Chcem byť na to citlivý, chcem byť v dispozícii. Je to taký symbol toho, že, že je to také trošku provokatívne, že chceme, aby sa ľudia pýtali, že prečo to, prečo to máš vytetované na ruke, alebo, alebo, počas toho dňa, Svetového dňa prevencie samoráž 10. septembra pozývame ľudí, aby si to aspoň nakreslili na ruku, na dlaň, aby si to nakreslili alebo nosili takýto odznak alebo aby nakreslili na papier bodkočiarku a zverejnili to na svojich sociálnych sieťach alebo tú, tú ruku s tou bodkočiarkou zverejnili na sociálnych sieťach. Je to taký naozaj symbol, že, že som tu. To je, to je to druh, to, tá jedna cesta. Čiže a možno druhá... by bolo fajn, keby to ľudia nosili ako napríklad žltý narcizá, mm -hmm, To by ste možno celý dosiahnuť. Tak. Mm -hmm. A, tá, a tá, tá druhá, ten druhý odkaz tej vodkočiarky na celom svete sa používa ako že ja som tu a potrebujem pomoc snažím sa, ale, ale nejde mi to. A, a prosím, že, že všimni si ma, že, že ti chcem niečo povedať, ale neviem ako inak. Je to taký symbol, symbol toho, že taký symbol nádeje a túžby, že, že neviem ako ďalej, ale ale veľmi sa snažím a každý deň robím veľa, veľa toho, aby som dokázal ďalej fungovať. V Lani sa vám to ako osvedčilo? Reagujúť Minulý na rok sme boli veľmi, veľmi, veľmi prekvapení, pretože sa pripojilo obrovské množstvo influencerov, pani prezidentka sa pripojila, pán premiér sa pripojil. Sociálne siete boli minulý rok zaplavené bodkočiarkami a, a rukami, dlaňami s, nakreslenou bodkočiarkou a s odkazmi na pomoc, s odkazmi na odborníkov. Ľudia úplne úžasne zverejňovali, že, že Skúšal som pomoc, chodím na psychoterapiu, veľmi odporúčam tento a tento konkrétny kontakt. Zrazu sa vytvorila taká obrovská sieť pomoci a tento rok v tom pokračujeme. Uh, práve uh, sobota je ten deň, uh, Svetový deň prevencie samovražd, kedy chceme, chceme ľudí pozývať k takémuto, k takémuto kontaktom alebo komunikácii cez sociálne siete. Máme ohlasy od desiatok influencerov, že sa znova pripoja uh, a veľmi sa tešíme, že aj bežní ľudia uh, sa pripoja k tej kampani a že, že dáme najavo, že, že naozaj sme spoločnosť, ktorá je citlivá ktorá chce e, pomôcť, ktorá chce dávať najavo, že, že nie je mi jedno, ne, nechcem byť sebecký a uzavretý len do seba, ale že ma zaujíma, že ako sa majú ľudia okolo mňa a že som pripravený sa na to pýtať. A ja keď po, položím otázku, ako sa máš, tak to nie je formalita. Ale naozaj som tak a vydržím na tú odpoveď a neuspokojím sa z dobra alebo zle. Ja som pripravený viac sa pýtať a dať záujem tým ľuďom na okolo a, a praviť taký taký, takéto skutočné prijatie. No, jedna vec sú, povedzme, tie sociálne siete. Druhá vec je, či naozaj možno v každom meste alebo v každom okrese človek dokáže takúto pomoc nájsť. Kde všade sa môžu obrátiť okrem možno tých klasických ambulancií, Sú aj nejaké iné kontaktné mm. miesta, nejakého prvého kontaktu, kde sa týmto ľuďom dá pomôcť? Určite na prvom mieste odporúčam tie linky dôvery. Psychiatrov, psychiatrické ambulancie, psychoterapeutické ambulancie, klinických psychológov ak trošku pogooglite, pohľadáte, tak, tak naozaj zistíte, že, že tí odborníci sú vo vašom okolí, na vedľajšej ulici a podobne. Že Dokáže že taký človek googliť, každom, keď sa takto cíti? To ale veľmi často otázka. sa to aj deje. Veľmi mm -hmm. často sa to deje. Len dopoviem toto a ja ešte mm -hmm. sa vrátim k tomu googleniu. Uh, uh, veľmi, veľmi efektívne je takisto pozrieť sa po tom, že že kde sú nejaké skupiny terapeutické, kam sa môžem prispôsobiť, kam sa môžem zapojiť do nejakej činnosti. A my ako organizácia stále ako keby zažívame to, že, že je nedostatočná tá sieť pomoci. A, a najmä pri mladých ľuďoch a deťoch, ktoré sú teda špeciálnym spôsobom... O, o, môžu byť zasiahnuté, aj, aj sa naozaj nám ukazuje, že, že na Slovensku je toto veľký problém, pretože nám rastie počet samovraždných pokusov a samovražd detí a mladých ľudí, tak pre nich je najdôležitejší taký ten pocit anonimity a práve preto naša organizácia v posledných mesiacoch uh, vytvorila 8 v každom krajskom meste centrum, anonimné centrum uh, pomoci, kde je aj výjazdový tím, ktorý dokáže prísť aj k vám domov. Uh, tento projekt sa volá Káčko. Keď si dá našu webovú stránku ip -čko, IP -čko. Kreska, lomeno káčko, tak nájdete adresy na všetky krajské mesta, na všetky takéto, takéto naše pobočky, ktoré sú non-stop bezplatné a anonimne dostupné, aj s tým našim výjazdovým tímom. Máme odborníkov po celom Slovensku. Veľmi sa z toho teším, že sa nám toto podarilo a, a verím, že to je taký príspevok k tomu, aby, aby tá sieť bola stále bohatšia a bohatšia. Viem, že chystáme na Slovensku plán obnovy a rôzne, rôzne takéto ako keby nové nástroje. Ja sa veľmi teším toho, že naozaj sa ešte rozširia tie možnosti v budúcnosti a teraz je toto náš príspevok. Keď hovoríme o tom, že ako ľudia uvažujú vlastne v tej situácii, keď im je ťažko, tak z našej skúsenosti sa ukazuje, že naozaj obrovské množstvo ľudí hľada na internete tie informácie, čo majú robiť. Pokúšajú sa definovať, formulovať tie svoje myšlienky, experimentujú s tými myšlienkami na samovraždu, hľadajú rôzne spôsoby, napríklad. Bohužiaľ, a, ale a, tam možno niekedy dostanú aj rady, ako to urobiť. Presne tak. A to čo je teda najhoršie, je že že nájdete tam aj tie návody, ako to urobiť a my sa snažíme voči tomu bojovať. Preto napríklad sme vytvorili takú webovú stránku Chcem sa zabiť pod KSK, čo je ten najvýhľadavenejší pojem v súvislosti, v súvislosti so samovraždou na slovenskom internete. Vyhľadáva že automaticky to, vás to tam nejakým vyhľadáva spôsobom to navedie. 1500 slováko, mesačne, toto slovné spojenie. Chcem sa to zabiť. Dosť. A my sme vytvorili takú webovú stránku, aby tí ľudia narazili najskôr na tú pomoc. Uh -huh. Aby našli tú nádej a tú, tú, tú ako keby ten návod na to, na ako, ako, môžu hľadať pomoc. Je to jeden z najvyhľadávanejších našich webových portálov. Naozaj aj tie dáta, ktoré som tu prezentoval, že, že aké obrovské počty, stovky ľudí nás kontaktujú v tej samoražnej kríze, tak je to najmä vďaka tomu, že, že pri vyhľadávaní informácií nájdú túto webovú stránku a kontaktujú nás. Vy ste spomínali deti a je to problém, ktorý sa vlastne stal veľmi vypuklým počas covidu. Ono mm -hmm. sa aj na Slovensku hovorilo aj pred tým, že vlastne je málo lôžok, je málo pedopsychiatrov alebo detských psychológov, ale počas covidu, keď sa tie lôžka ešte museli pardon, reprofilizovať, tak vtedy to bolo už úplne vypuklé. A upozorňovala na to aj prezidentka napríklad na tieto veci. Ako, ako si na tom stojíme s deťmi? Koľko majú možno práve deti tých pokusov a máme naozaj prípady, keď túto samovraždu dokonajú tieto deti? Pri deťoch je to veľmi často impulzívne správanie. Je to, je to niečo, akým... Je to... Takto. Deti, mladí ľudia, najčastejšie vo veku 12, 13, 14 rokov sa, sa ocitajú v situácii, kedy čelia najzložitejšiemu obdobiu v živote. Podľa nás psychológov naozaj toto obdobie rané adolescencie je, je veľmi náročné pretože sa otrhajú od rodiny a začínajú si vytvárať svoju vlastnú identitu. To, čo je pre nich dominantné, je skupina, v ktorej sa ocitajú a neustále sa snažia presadzovať sami seba a zisťovať, že či to, čo sa naučili vo svojej rodine, je naozaj funkčné vo svete. A keď prídu k nejakému problému, tak, tak majú pocit, že, že za tými svojimi kamarátmi nemôžu prísť, nemôžu hovoriť o tom, že im je ťažko, lebo, lebo dnes je tá doba aj pri tých deťoch taká, že, že oni ani sami pred sebou nie sú, nie sú autentickí, nie sú pravdiví, že majú pocit, že musia byť úspešní, nesmú sklamať, nesmú zlyhať, ne, musia, musia, cool. musia, musia byť cool. A práve toto spôsobuje, že že siahajú po takých tých hraničných riešeniach, tej situácie, vlastne neriešeniach. Preto, preto veľmi často o tých mladých ľuďoch hovoríme ako o extrémistoch, že, že buď sú takí, alebo sú takí. Oni naozaj nemajú ešte dostatočne vyvinutý mozog, aby dokázali vyhodnocovať skutočnú mieru ohrozenia a rizika svojho správania. A veľmi často im chýbajú naozaj tie skúsenosti na to, aby vedeli, že... že keď riešim nejaké problémy, tak existuje niekoľko možností, ako sa na to môžem pozrieť. Existuje niekoľko ľudí, na ktorých sa môžem obrátiť. A často zostávajú v tom uzavretí a sami a siahajú naozaj po riešeniach, ktoré... ktoré mm, ktoré poznajú. Je to tu u nás vypuklý problém? Je to u nás veľmi vypuklý problém. Pandémia a je to horšie ako v okolitých spôsobila nárast úzkostných, depresívnych poruch, najmä u detí, mladých ľudí. A tá psychiatrická starostlivosť o deti je lepšia, ako bola pred dvomi rokmi. Ako keby je že oveľa viac tých možností, oveľa viacej tých lôžok starostlivosti, ale z tých našich skúseností sme naozaj na začiatku tej cesty a, a tie deti skôr zostávajú bez pomoci. Je to druhý extrém bol možno aj ten, že niektoré možno boli izolované, potom tam boli ale nefunkčné rodiny, ktorých museli stať zamknuté počas tých lockdownov. Aj to k tomu mohlo prispieť, že nachádzam sa možno v jednej domácnosti s otcom, ktorý ma bije, alebo matkou, ktorá je alkoholička, nemôžem ísť do školy, nemôžem ísť na kružky, kde bolo moje nejaké unikové prostredie napríklad. Presne to, ako to popisujete, tak, tak to, tak, tak, to bolo, alebo tak, také sú aj tie naše skúsenosti. Ešte veľmi často popisujú aj ten kontakt cez internet, cez sociálne siete majú pocit, že, že neustále sa musia porovnávať, musia, musia byť lepší, musia byť úspešnejší. A ten tlak na výkon oni veľmi často teraz popisujú, že, že tá pandémia vlastne spôsobila tú izoláciu, aj tú, tú psychologickú izoláciu, že musíme jednak, jednak sa musíme držať od seba ďalej. Na takú stranu zakazané ovocie pri tých deťoch chutí najviac, čiže to čo, to čo, sa v nich deje, je neustály pocit lyhania a neustály tlak na to, že ja proste to musím zvládnuť, ja to musím ustať, ja nesmiem sklamať mojich rodičov. To je úplne to najčastejšie, čo teraz zažívame, že oni neprichádzajú za tými svojimi rodičmi, nie preto, že sa boja nejakých následkov za, za, svoje správanie, že sa boja nejakého trestu. Že zakažem ti tablet. Presne tak. Toto vôbec to nehrá rolu. Za nami prichádzajú mladí ľudia, ktorí sa seba poškodzujú, ktorí, ktorí, naozaj sa, sa trápia, skrývajú to pred svojimi rodičmi skrývajú svoje vlastné problémy práve kvôli tomu, že majú pocit, že ich sklamú. A to je prečo, ten to je prečo ten fenomén to tých posledných dvoch rokov. Prečo, prečo by ich mali to, posledné roky sklamať? To naše sebavedomie, tá, tá, ten strach jeden z druhého, uh, ten strach o seba uh, spôsobil, že že jednoducho my musíme byť pevní a musíme byť, uh, musíme byť schopní sa postarať, riešiť tú svoju situáciu. Uh, aj, aj, tá vojna je mimochodom k tomu Na to takisto, som sa chcela opýtať, čo môžeme čakať spôsobom, po tomto roku, lebo to nie je len vojna a bezpečie. Veľmi spôsobom do toho zasahuje. My máme teraz obrovské množstvo mladých ľudí vo veku 17-18 rokov, ktorí, ktorí prichádzajú na naše linky pomoci a hovoria o tom, že, že počujú, že, že ja vôbec neviem, ako sa mám postaviť k tomu, že, že keď sa tá vojna dostane sem na Slovensko, čo ja budem robiť, že to, to ja mám zobrať zbraň a mám ísť bojovať, to ja mám ísť vraždiť, to, to ja mám byť... Jeden z tých, že, že ktorý sa nemôže rozhodovať, ktorý príde o tú svoju slobodu hovoríte potom, že má vôbec zmysel študovať vysokú školu, uh -huh. má vôbec zmysel snažiť sa o niečo ďalej, ďalej to rozvíjať, keď vlastne toto nemám vo svojich rukách. To, to, čo je najdôležitejšie pri, pri tých samovraždných myšlenkách, ja som hovoril, že, že treba začať od tých drobných vecí, ktoré, ktoré fungujú, ktoré prinášajú aspoň nejaké pozitívne pocity, kvôli tomu, že postupne získavame silu. Na to, aby sme dokázali e, ako keby aj takú nádej, aj takú, takú istotu sami v seba, že dokážeme tie, tie situácie, ktorým čelíme riešiť. Že existuje nejaká cesta. A že máme silu na to, to riešiť. A že, že to, čo, čo nás, čo nás oberá aj komunikácia, ktorú tu teraz máme, taká tá polarizovaná spoločnosť, taký ten obrovský tlak, neustály tlak a neistota, tak, tak spôsobuje to, že tí ľudia prestávajú mať nádej prestávajú mať nádej sami v seba. A to je ako keby to, prečo tu dneska sedíme, prečo o tomto rozprávame. Mňa zaujala, keď som si pozrela podklady k tejto téme, taká vec, že vy ste spomínali napríklad to Maďarsko, ktoré je naša susedná krajina, ale vychádzalo to, že v 60. rokoch skutočne veľmi vysokú mieru mávali aj v severských krajinách. A my si to tak tradične spájame mm -hmm. s tým, že teda sever malo svetla a tak ďalej. Ale v podstate z toho vyšlo potom to, že naozaj teraz tieto te, štáty patria medzi najvyspelejšie na svete a majú aj jeden z najvyspelejších systémov o duševné zdravie. Čiže tá situácia sa tam rapidne zlepšila. Nezaslúžili by si to aj občania Slovenska vlastne to, aby sa niekto o nich aj v tomto smere postaral? Ja si myslím, že sa na tom pracuje a že sa to mení. Na môj vkus a na moje potreby je to veľmi pomalé. A veľmi potrebujeme naozaj čo najrychlejšie dobudovať sieť pomoci, psychiatrickú starostlivosť o deti. Potrebujeme, aby ľudia, ktorí, sú v, ktorí prežívajú depresiu, majú, sú naozaj v zlej životnej situácii, nevedia ísť do práce a podobne, aby práve kvôli tomu, tej vnútornej bolesti, tomu pocitu toho slízu v tej tmavej miestnosti. Potrebujeme, aby tú pomoc dostali okamžite. Aby, aby situácia v momente, a preto tá naša organizácia rozvíja také projekty, aké rozvíja, je to taký fakt príspevok k tomu, že, že chceme, aby tu ľudia bezodkladne, okamžite dostali tú pomoc. Dnes sú u nás čakacie termíny niekoľko mesiacov psychiatrovi, keď, keď vám ťažko. Dneska pred chvíľkou po ceste sem do štúdia som, som riešil situáciu, že potrebujeme pre jednu ženu okamžitú pomoc a dostali sme termín o tri týždne pri jej samovražených myšlienkach. Je možno zavolať jej sanitku, tu bezodkladnú zdravotnú starostlivosť dostane. Ale toto sa nám už udialo niekoľko dní predtým a ona bola vždy prepustená do, do, tej domácej starostlivosti a, no a stráca ako keby kontrolu sama nad sem. Že, že my potrebujeme... Ale to je hrozné, čo my, hovoríte, My potrebujeme pretože... vybudovať celý ten systém, podporný systém. Potrebujeme, aby tí ľudia vedeli, že že sa nemusia báť rozprávať o tom, že ich boli duša, o tom, že sa trápia, takisto ako keď... keď no a teraz, keď vás preruším, prepačte, lebo hovoríte, že nesm, nesmú sa bať, oni sa častokrát tí ľudia aj hambia, ale neprispievajú k tomu napríklad aj politici, keď sa označujú za psychicky chorých a neviem akých v podstate. Výrazným spôsobom k tomu prispievajú. To, akým spôsobom sa o psychických ťažkostiach rozpráva v našej spoločnosti, aj v politike, aj, aj to, to čo vidíme na sociálnych sieťach, akým spôsobom sa označujeme, ako, ako kategorizujeme. A ľudí, toto všetko zhoršuje tú situáciu a v ľuďoch vyvoláva pocit, že, že sa musia niekde zaradiť, že musia niekde patriť a že vlastne ani nevedia už, kam majú patriť. A, a taký ten pocit tej bezradnosti a toho neustáleho treštenia a tredenia ľudí, kategorizovania, pomenovávania, kto kam patrí, špeciálne pri psychických ťažkostiach. Mali sme to tu celé roky bojujeme s tým, tá situácia sa zlepšuje. Naozaj, že ja nechcem byť len taký negatívny, mm -hmm. ono sa zlepšuje. Oveľa viacej rozprávame o duševných ťažkostiach, aj to, že dneska tu môžem sedieť v tom štúdiu a môžeme o tom hovoriť. A to otvorené. sme radi, že sa o tom rozprávame že, a môžeme to tom Že, že sa To naozaj ďalej. mení, že pred pár rokmi by to nebolo možné a bolo by to veľmi zvláštne o tom hovoriť. My sme za, pred rokom 89 sme ľudí s psychickými ťažkosťami umiestňovali mimo komunity. My sme pre nich vytvárali obrovské domy, kde sme ich zatvorili a tá spoločnosť sa mohla tváriť, že vlastne to tu neexistuje. Uh -huh. a, a to je následok, s ktorý mu, ktorým musíme pracovať. A, a ľudí s duševnými ťažkosťami máme naozaj všade okolo seba. Máme na Slovensku, aj na Slovensku, máme výskumy, ktoré hovoria o tom, že každý siedmy človek má depresiu. Že vy musíte poznať vo svojom okolí niekoho, kto má psychické ochorenie, kto trápi a je, je otázka, že či či dostáva tú pomoc, či, či vôbec vie o tom, že môže, môže normálne fungovať v práci, môže byť šťastný, môže, môže normálne spať, môže normálne jesť. Môže mať normálne vzťahy. Že môže mať normálne vzťahy, vzťahy áno. Presne tak. Na záver vám dám ešte túto otázku. Spomínali ste, že sa to posúva, že je to stále lepšie. Veľmi stručne, čo ešte z pozície štátu uh -huh. by táto vláda mohla urobiť pre lepšiu tú psychologickú alebo psychiatrickú starostlivosť? Keď hovoríme o tejto vláde, tak len <laughs> <spomeniem, laughs> že, že táto tá, vláda... Tá táto vláda mala v programom vyhlásení vlády prvýkrát vôbec tému duševného zdravia. Vieme, že, že ak, keď prišiel prišl plán obnovy, ako keby možnosť mať nejaké finančné zdroje, tak časť tých zdrojov ide práve do, do tej podpory duševného zdravia. Že, že naozaj je to téma, ktorú táto vláda začala riešiť. Ja som za to rád, ale potom sú tu tie ostatné následky, ktoré, ktoré, ktorým tá vláda moc nepomáha. Mhm. To, čo treba určite robiť, je budovať normálnu komunikáciu, spájať ľudí, vytvárať atmosféru bezpečia. To, čo môže táto vláda robiť, je budovať, zvyšovať kapacity, lôžok na psychiatriách, ľahšiu dostupnosť psychologickej, psychoterapeutickej starostlivosti. Podporiť špecializáciu po, možno medikov po, v tojich, určite, týchto smeroch? Určite áno. A Celkovo môžu rozprávať o tom, že môžu veľmi výrazným spôsobom prispieť k tomu, že aj oni mnohí, mnohí majú skúsenosti s, s psychológmi, s odborníkmi a môžu veľmi pomôcť tomu, že sa tá téma stane naozaj normálnou a že, že ľudia sa prestanú báť hovoriť o tom, že im je ťažko. Tak snad si vaše slova vezmú k srdcu. Rozprávala som sa s psychológom Marekom Madrom. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň.